Takže dnes som sa vybral do Šarického Jastrabia pozrieť sa na jedné úžasné tety, ktoré by chceli prísť vystupovať do Krivan na náš festival a zároveň urobiť taký menší výskum pre naše speváčky. Veľmi sa na to teším, sú to úžasné ženy a som zvedavý, čo mi zaspievajú. Teče voda, teče, s kamínkami meče, ponáhľaj sa šúhaj, hej, bo ty niča teče, ponáhľaj sa šúhaj, hej, bo ty niča teče. Oh.